Wiecie, ja sam pisał opowiadać o tym, ja sam tu żyję jak była, ale nie wiecie, kto są. Pardon. Tak, ja sam wam... Boże, kto mam? Wam Saruza, a będzie mam rozpływać o tym, jak osu naszła nowy zmysł života swój. A na to mam, musim powiedzieć, właśnie kusok z mojego života, ta skoro cały mój život, a kiedy was to na hotu mudio, tak możecie to jeskać, ja zasmijać, a ja to pochopim. Także, no, zaczęło to prostu tak, to, że moja mamka była feministka, hej? No, moja mamka była, mi się nie śmieje, fakt była feministka. A normalnie ona zastawała taki ten nazwę, że poście są trzy miśrzękowe najsłynniejsze pudy na świecie, hej. Prvý pud je tam nejaké Greenpeace alebo takéto niečo, druhý pud je mielové hnutia a tretí pud je ten feminizmus, hej. A my sme vlastne pracovali, od malička som k tomu bola vychovaná, že pracujeme na tom, aby sa ten feminizmus dostal pred tie mielové a pred ten Greenpeace, hej. No a u nás doma to tak proste vyzeralo, hej. Ja som napríklad doma pojala kvety benzínom, tak potom som za to dostala pačku a to bola ešte odmena, hej, lebo my sme vlastne bojovali poti tým mielovým aj poti tým Greenpeace-ám. Takže to, no, no ja som na to fakt bola zvyknutá. No a potom som prišla do školky a tam on tam sedel. Sam sedel na tom koberčeku pri tých zelených stavbniciach. On sa inak vždycky hral s tými zelenými. On bol podľa mňa autista, to vysvetľuje, prečo mi nikdy nepovedal, ako ma miluje, hej. To som už tam sedel normálne, tie ríšavé vlásky, také pehy mal, vyzeral ako z reklamy na jemný kečup akcii. A keď ja mám jemný kečup akcii veľmi ráda, tak som sa do ňoho vo veku 5 rokov zaúbila. A proste už som to videla, hej. Už ja idem ku ňmu, všetko mu poviem, čo bude s nami, dobre bude. A som to videla, tata je španielská Trnová, hej. Tam je smrada, obela tie kávové zlná, slnko zakladá. V tom príde čerstvo, spuchovaný chuj a nesčistá. A hovorí. To i nepovedal, to som ja im. A ten, dobre, vaďme sa do španielskej Trnovej. No a tam je ten chujanec, hovorí tie Smelda, že tequilo, Smelda. Milujem ťa, Smelda, hej. A on, že perke ako stado z konotra. Prečo si spal s mojou najlepšou kamarátkou? Ona, že to ešte není vtipný. Konotra mi kero perke. A som si vás pomýlil, hej. Pekné vysvetlenie, aj ona si povedala. Kde sme to PD? Idem zasa naspäť v Španielsku Trnovú, zabudneme, hej, vidím tam Julka. Idem ku nemu, som sa tam vybalila na ten koberec. Ma tam tlačilo niečo, jak som si sadla na tú skladačku. A hovorím, nie, vydržím to, vydržím to. A už som videla, ako už otvárala tie ústa, už to išiel mi povedať. A zrazu hovorí, že dáš sa mi cíkať. Takže, ako môžeš z takéto dôležitej situácii šťať? A to bol prvý chlap, ktorého som sletla, hej? A proste, teraz si chod, čo mám robiť? A to som vám nepovedala. Moja mama napísala Bibliu feministiek s názvom Ako nezabiť muža a prežiť, aj keď stane sa, že? A potom napísala aj pokračovanie, že ako odstrániť dôkazy, aby chutnávať radosť. Ale to nič. A teraz ja vidím toho Julka, tam nevedel som, čo mám robiť, chod, čo mám po váčkoch. Vyťahne maminu pijúčku, hej, urobím, čo bolo treba, Julka už nikto nikdy nevidel. Som ho tak trošku zabila. A potom som prišla domov a hovorím mame, že mama, ja som zabila Julka. A ona si, čo super! Ty kokos, srandy, bojilo sa, aby nakúpili sme pneumatiky, benzín, išli sme do prírody, tam sme došli do mňa. Potom sme sa tam pojedli domlatili. Bytky, zrazu vidíme svetla, červená moda, červená moda, červená moda, červená moda, červená moda, červená moda. Poviem za tým, zobaj moju mamu,
do vezenia, tam som bola v klubu veľmi feministiek, sa náhodou pichla 7-krát vizičkou a ja som išla do ústavu. A priate, ja som v tom ústave začala tak slobodne rozmýšľať o tých mozoch. Poďte, som zmenila názor, lebo viete, ako my tých mužov nemôžeme mať radi. Veď to je ako, byť, ako keď vidíte mentálne postihnutého a ja by som ho nemala hľadať iba preto, že je mentálne postihnutého. Oni sú chudiatka, veď oni o tom niekto ani nevedia. Pozrite sa, to povodník a poposiť, tu mám batanca. Ako sa voláš, Janko? To je zmenica, Kali. No, tak daj ruku na srdce. A ona nie vie, že ho nemá. Priatelia, a ten život bez srdca, ale to je ťažké. Žena, keď vidí stavu babku s taškými taškami, hej, tak si povie, o chudiatko moje zlata, jak som ti pomohala ísť na nákup. A muž, keď vidí takú stavu babku, hej, tak on akurát rozmýšľa, že aké dlhé má prsia, či sa nepotkne. Ja tiež plánujem byť niekedy matka, ešte neviem, ako sa to stane bez muža, ale bude to. A proste tie matky teraz, viete, mami, my sa im nesnažíme tie také rozprávky sugerovať, že počúvaj ma, príde princ, ty budeš ten princ a zachrániš princeznu. No prč, ak oni sú osievací semená, proste, pretože to je to. Tak, priateľa, ale povedzme si to takto rovno, dámy. Keby ste nemali ani mozog, ani srdce, tak čo iné vám ustalo? Dámy a páni, toto bolo o tom mňa všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Vás teda, neviem, či sklamať alebo potešiť, ale tá truba, čo tu bola predo mnou, tak to bol posledný stand-upista dnešného večera. A teraz tam ešte taký song na záver, ale ešte predtým, ako sa rozlúčime, tak vám poviem také organizačné pokyny. 29. oktobra sa ocitnete presne v tejto sále a budete sa pozerať možno na mňa, viac menej určite. A ešte jedna vec, že poviem o tebe ešte jeden, a ty, že taký trošku feministický, že teraz Adam sa pýta Boha, že Bože, a prečo je tá žena taká krásna, aby si ju mohol milovať, prečo je taká jemná, aby si ju mohol milovať, prečo je taká vznešená, aby si ju mohol milovať, prečo je taká hlúpa, aby ona mohla milovať teba.